Tento tým vyzerá naozaj parádne. S tým by som chcela hrať každý zápas. Áno, toto je môj hlavný tým. Ale bohužiaľ s týmto týmom dneska hrať. Bohužiaľ nejdeme. Takže ideme hrať s týmto odpadom. 62 rating. Máme tu od 60 do 65. Ja som dala, mám tu maximálny rating 63. Takže ideme na to. Čaute, vítame vás u dnešného videa. Dneska tu je som mal Tete. Bohužiaľ sa ešte nebudeme môcť počuť, ale to vôbec nevadí, pretože ideme na vec. Idem vám trošičku vysvetliť, ako to bude prebiehať. Obidve máme vlastne tým od 60 do 65 rating hráčov a ideme si proti sebe zahrať zápas. Poďme na to. Toto by mal byť zápas, pretože ideme Teresku pozvať. Ona má teda 63 a má 62, ale inak len takú preinformáciu, už som si trochu upgradela vlastne ten môj hlavný tím a priviedla som tam Diogo Costu, 102 rating. Takže tak. Let's go, Tereska to primula, lomeno toto. Ináč nezabudni na like, odber 5 lajkov, ak by si chcel ďalšie takéto časti. Potom môžeme dať napríklad, že najhoršie, že si pokúpime nejaké 59 alebo niečo také, hej. Ale toto je zatiaľ najhorší, ktorý máme. Neviem, či to bude dobrá kvalita, ale malo by, pretože predtým som to natáčala bez aplikácie, teraz to natáčam s aplikáciou, hej. Toto máte takúto vecičku. OK, akože môj tým není nič moc, ale kamo, ja tu vôbec reálne nikoho nepoznám, kamo, ja budem tak rada, keď dám s niekým gól, ako. Aké kľúčky skúšať, typeček, nemôže. More, to je úplne strašné, oni vôbec nevedia behať ani nič, more. Hej, prejte som niekto. Keď typeček ide bombiť, peč, a? To nejde bombiť. Nie. Kamo, to sem bolo asi v prvej minúte, more, asi. OK, poďme, rozídime akcičku. Williams nejaký. Dobre, kamo. Kamo. Musíme trochu zaflexiť. Dobre. Kámo, to je mega dobrá prihrávka. Tuto sekneme. Pošleme znova. Dobrá. Musíme prihrať. Extrémne. Tereska nás tlačí. Yes, kámo, yes! Yes, real. Kámo, yes, kámo, to bola dobrá akcia, kámo. Ale tam musíš furt ako prihrávať, pretože tí hráči si reálne nevedia skoro ani prihrať, lebo majú nejak 60 rating. OK, prvý gól je tam. Ideme na druhý gól, ako. Zatiaľ vyhrávam, čo je akože podľa mňa celkom fajn. OK. Musíme sa fakt teraz mega sústrediť, lebo potrebujeme tento zápas vyhrať, aby sme dostali jeden bodík. Pretože, ako viete, tak je to teraz 1-1 a rozhodli sme sa, že budeme si takéto challenge obodúvať, co neviem rozprávať. A bude to spočívať v tom vlastne, že Tereska má 1 bod a jak vyhrajem tento zápas, tak aj ja budem mať 1 bod. Pretože tú prvú challenge, čo sme natočili, tak vlastne vyhrala Tereska. Ja som bohužiaľ nevyhrala, bolo to nejak 2-3 alebo niečo. Yes, GG. OK, ideme na to. OK, musíme akože fakt, že namakať, aby sme proste, akože mali proste niečo fajné. Kamo, skúsime, kamo. Kokso, jaká petelica, kamo. Dobre, ideme na to, poďme. Kamo to nevedel kopnúť reálne. Kamo, keby to teraz ten gól mám pustil, kamo. To je asi ostud, kamo. Poď. Poď, kamo, petelicu. Kamo, moc, kamo. OK, guys. Come on. Yes, kamo, čo ti pere, kamo. 2-0, kamo, a z priameho kopu. Kamo, ja si ešte v duchu reálne hovorím, kamo, to nemôže proste dať, kamo, však more 60 rating typek nemôže dať gól z voleja, kamo. Sprejma to ľudí. Inak, sorry, trošičku ma bolí hrdielko, takže to budeme nejako zvládnuť.
Teraz inak nezabudni na ten like a odber, pretože blížime sa k 10 odberateľom a keď dosiahneme 10 odberateľov, tak chystáme po vás nejaké prekvapko, lomeno nejaké video so špeciálom. Ináč to naše video, alebo lomeno short, teraz o tom vlastne Lionel Messi, Ronaldo, Neymar a tak bude mať skoro 1000 zliadnutí, takže to je úplne super. A boli by sme fakt strašne radi, keby ste nám dali ten like a odber, hlavne ten odberík. A ako som vravela, keď to bude ďalších 5 lajkov, tak ďalší takýto podobný. Akože niečo takéto podobné by sme veľmi chceli natáčať, pretože nás to veľmi baví. A ináč dali ste 5 lajkov na video gartis.io. Ako vidím, celkom nás to gartis.io baví. A keďže nám slúbili, že keď bude 5 lajkov, tak natočíme ďalší diel. Takže už sa na to teším a chceli by sme vyskúšať s hráčmi, lebo tá vlastne prvá bola úplne že taká informačná. Sorry, že tak kecam, ale proste som úplne v čile, pretože je 2-0 real a skoro 75. minúta. OK, asi to hodím semka. OK, sekni, kamo. Vieš, vravím, že nevidím nahrávať. Kamo, úplne tragický zápas reálne. Ja mám reálne na loďke jednoho typočka a CDM-ko ani nemám, hej, takže vyštredáme to už takto. Kamo, spravíme si prdel, kamo. Spravíme si srandičku. Proste s golmanom, kamo. Kamo, on má nejaký vykričníček, on to musel odkopnúť. What the hell? Och no, kringe. Ináč potom by sme si mohli zahrať zápas s najlepším týmom, aký proste my máme. Poď. Zápas skončil 2-0. Let's go. Nezabudni na like, odber. Čau.